Super. Super. No, krásne kolienečko, áno. Teraz sa musíme vyrovnať, aby sme nešli do steny, vieš, aby sme išli pekne rovno tam, kam chceme ísť, áno. Teraz sa na tatínka pozrie, tatínka si to vyfotí. No. Vidíš? Ja si ťa natočím, Rísi. Hlavičko hore, hlavičku daj hore. Rísi, no poď ku mne, ideš ku mne. No tak máme. Budeme sa točiť takto trošičku. No, čo to ty máš, prosím ťa? Nožičky, aj nožičku otoč. Výborne. A ideme teraz, máme na tatínkovi. Áno, tak. No a poď ku mne, ideš? No, krásne. Poď mi ukázať, čo to ty máš pomalinky. Zastav, tak, príď. Bližšie trošku. Tak. Aby sa aj sám točil. Ja mám pocit, že by aj sám točil. Časom. No poď. Si musím zvyknúť na to, že... Neboj sa. Ty si to sám držíš. Počkaj, Peter, no. A kolienka pekne vydáme, zatlačať, no. No to je ako teraz nás trošku bezdí. Ale si to vie aj vykorigovať trošku. Takže teraz si dovolíme s pani doktorkou to, že pôjdete k nej a viete si dať prepísať. No, viete kód? No, musíme si pozrieť. Ja som aj chcela vyskúšať. Najprv si musíte pozrieť, aby vám ho vedelo napísať. Áno, ja nepôjdem dneska za ňou, ja si to musím ešte popozerať. No. Alebo oni vám napíšu 2, 3 a vyberte si, ktorý, že bol. Dobre, stačí.